Volám sa Terezia Martinusíková a pracujem v Centre sociálnych služieb Mikado ako sociálny pracovník. V centre sa venujeme klientom so zdravotným znevýhodnením. Naši klienti majú vážne zdravotné ťažkosti a my sa im snažíme veľmi pomáhať a prinášať im do života radosť a veľa pekných zážitkov. Práve v tomto nám veľmi pomáhajú dobrovoľníci z firmy Proterm v Skalici. Prichádzajú k nám už 10. rokom, či už za účelom zveľaďovania budovy, čo následne veľmi pomáha v komforte pre klientov, ale takisto prichádzajú k nám pomáhať na podujatia, ktoré organizujeme. Z veľa podujatí, na ktorých sa zúčastňujú a kde nám pomáhajú, spomeniem napríklad olympiádu. Túto olympiádu pripravujeme pre viaceré zariadenia podobného typu a dobrovoľníci nám pomáhajú na jednotlivých stanovištiach. Je to výborná a veľká pomoc, pretože by to bolo pre nás veľmi komplikované to personálne zabezpečiť a pre našich klientov je to nielen športový, ale najmä spoločenský zážitok, na ktorý sa vždy veľmi tešia. Takisto sú súčasťou rehabilitačných pobytov, ktoré pripravujeme pre klientov, pomáhajú nám tam pri prechádzkach a máme naozaj veľa pekných spomienok, ktoré tam spolu zažívame, spoločné aktivity. Môžem spomenúť taký pekný príbeh, keď jeden z našich klientov počas rehabilitačného pobytu si chcel ísť opekať hore na taký kopec, ale keďže je to chlapec, ktorý je na vozíku a my sme teda čisto dámsky kolektív a bolo pre nás veľmi ťažké tým terénom ho vlastne vyviesť hore, ale dobrovoľníci nezaváhali ani sekundu. Zobrali ho, zdvihli aj s vozíkom a vyniesli ho hore. A ten moment a to, čo mal potom v očiach, keď si tam opekal tie špekáčiky, bol naozaj nezabudnutelný. Myslím aj, že pre dobrovoľníkov je toto tá spätná väzba a tá radosť, ktorú potom z dobrovoľníctva ako takého majú. Firma Proterm v Skalici je veľmi aktívna v oblasti dobrovoľníctva aj v iných oblastiach. Za naše centrum a za našich klientov im chceme veľmi pekne poďakovať za všetko, čo pre nás robia. Ďakujeme im za veľkú pomoc, za veľa radosti a za veľa výborných nápadov. Ďakujem!